Ide vlastne o športové centrum v Dubnici nad Váhom. Sľúbil som môjmu otcovi, že sa tomuto mestu nejako odvďačím a myslím, že toto je tá správna cesta. Dostal som vlastne ponuky aj z iných miest robiť podobný projekt, ale tým, že chcem niečo vrátiť môjmu mestu, tak chcem to robiť práve v Dubnici a myslím, že je to skvelé miesto na podporu vlastne mladých talentov, lebo myslím si, že je tam veľmi veľa a touto cestou im chcem pomôcť. Myslím, že na Slovensku nie sú ideálne podmienky k rozvoju talentu a týmto športovým centrom v Dubnici nad Váhom by som chcel pomôcť všetkým športovcom. Môj veľmi dobrý kamarát, bývalý spoluhráč a bývalý spolužiak David Burdiek. Je to veľký priestor s rozlohou 1000 m2 so strojmi Star Trek s najvyššou radou. Ďalšie aktivity sú funkčný tréning, crossfit, letné hokejové kempy, bojové športy a mnoho ďalších aktivít. Je naozaj orientované pre všetky vekové kategórie, pre amatérov, pre profesionálov a hlavne, aby si tam každý užil a bola tam zábava. Nie je to ľadová príprava, ale je to suchá letná príprava, ktorá je každému pripravená individuálne. A rád by som poďakoval mestu Dubnica nad Váhom za pomoc a podporu a hlavne svojim kamarátom. Tak príď medzi nás, teším sa na teba.